de dorim asta, oameni. Nebudem prejsť k večer na lesík. Tak ja čo budem robiť? Samozrejme. Jako chvala to chuja. Zeský skúbenec. Video. Zbor sa mi to páči, že kúkaj, ako to nadhera, ty kokos. To tam išla aj Smeralda a ty to do piči pojebal. Nie, da dena takú diaľku, to čo si šalen. No však čo nevyskúšaš? Ti treba telesko. Však máš do piči, kúkaj keľo pixelu, však to vyskúšaj, ne? Tam hentu do piči a... Počkaj. Počkaj, vidíš, že ti kurvím video. Toto toho splietam. To nič, ja tam dám hudbu. Toto. Vyskúšaj len ono. Zruš video.